Jedni by dali radi zabudnúť na nevydarenú sezónu 21-22, druhí by sa najradšej opäť dostali do najlepšej šestky a zaistili si istotu play-off. Vítajte v Leviciach, čaká nás zápas prvého kola typu Slovenskej hokejovej ligy medzi Dubnicou a domácimi Levicami. Len toho štvrtého útoku, takže Levičania hneď v tých úvodných celých 4 minútach presriedali. Výborná akcia Dubnice a prvý gól. Ani sme nemuseli doočakať. 1-0. A levické tribúny veľmi rýchlo stichli. Výborná akcia s gólovou bodkou od Ondreja Miku. Tak, nová posila a hneď bude musieť prispieť do kasičky. Ale Mikula v úvodzovkách len zlízal tú gólovú smotanu. Po výbornej práci vzadu vybojoval puk. Škvárek posunul na Ondruša a Mikula otvára skóre. Na strelu to však nebolo. Šarochvostov na druhú stranu, kde má Vorobeja. A nakoniec vyrovnané 1-1. Tak veľmi rýchlo si tá levická presilovka sadla. Stačil druhý pokus za pár sekúnd v početnej výhode číslo 2 a je vyrovnané. Šiškov zložil gólový reparát. Spomínal som tu jeho zahodenú tutovku. Tentokrát však trafil v 16. minúte parádne a začíname od znova. Fantasticky to teraz trafil. Skvele mu nabíjal Dmitri Vorobiej. A Šiškov vyhodil Javrišovi fľašu z brány. A teraz už by to Dubničanom mohlo výjsť. Ondruš. Je tam aj Huchtela, takže kombinovaná formácia. Prihrávka dozadu a 2-1. Mikula už má aj asistenciu parádne. Vzadu našiel svojho obrancu. Je to s 20-tkou Dominik Trška, ak som správne videl. Tu je Mikula, ale ten má asistenciu, ale myslím si, že Dominik Trška je tým mužom, ktorý v 20. minúte v záverečných sekundách prvého dejstva opäť prinavracia Dubničanom vedenie. Výborná prihrávka dozadu, áno, bol to Trška, ten si to poobzeral, ako to urobil Vladislav Šiškov v 16. minúte a podobne, síce nie na Prahu, ale pekne švihom zavesil a Dubnica vedie pred levickou striedačkou. Rajs posúva pekne na stred. Dobrá kombinácia, krásny gól, 2-2. Mario Múčka je tým strelcom. Michal Súľovský sa neukvapil z osy ihriska, naznačil strelu. A hoci Michal Gavriš v bránke Dubnice predviedol tigrískok, nič mu to nebolo platné. Ešte raz Súľovský parádne našiel Účku. Treba pochváliť aj dobrú prácu tretieho do partie. Bol robustný útočník, udržal puk, dáva dozadu na Šišková. Novák, opäť Smidžár. Teraz si krásne položil na ľad. Michal Súľovský, jedného z útočiacich hráčov. A pozrite sa, za pár sekúnd Levice otáčajú nepriaznivý stav z 1-2 na 3-2. Už Michal Súľovský budúci týždeň vo štvrtok bude mať meniny, takže pekný darček. 23. minúte asistencia, v 24. gól. Opäť predvedol šikovné ruky. Teraz poriadne obalmutil Alexa Geciho. Poslal ho sa kúpať niekde do stredného pásma. Beržinec zasial ešte Huchtela, má puk. Prihrávka na Ondruša. Škvarek opäť strieľa a je to gól. 3-3.
Druhý gól Lukáša Škvareka v zápase, druhý presný zásah v početnej výhode. Zrodil sa po výbornej práci Huchtelu, ktorý zavliekol puk do útočného pásma a zrejme si spoločne s Mikušom aj pripíše asistenciu. Škvarek to trafil naozaj parádne, pochváliť treba aj ofenzívnu dvojicu Dubnice. Tu má po pravej strane Šveca. Nakoniec sa to podarilo, síce nie čisto, ale puk tam bol, pozrite sa! Ja som to azda aj privolal. Mikuš 4-3. Skvelý ťah od trénera Dušana Gregora, ktorý poslal na ofenzívne vhádzovanie Filipa Ondruša. Ten síce vyhral buly na dvakrát, ale Beržinec nevidel takmer vôbec nič a Mikuš prepálil všetko, čo mu stalo v ceste. Teraz sú bledomodrí zoradení ako jeden na modrej čiare. Češanek backendom nevyhodil. Levičania sa tam zablokovali, ale nič to už nemení na fakte, že domáce Levice prehrávajú 3-4 CSS Group Spartak Dubnica. Parádny vstup Spartaka do jubilejnej sezóny.